Takže zdravím vás, v tomto videu si predstavíme 12V kompresor do auta. Takže si ho rozbalíme. Má 180W, dĺžka kábla 3 m, 12V na pripojenie do zásuvky auta. Vo vnútri máme praktickú taštičku, v ktorej to je celé zabalené, manuál, príručka, kde sa dočítame potrebné informácie, napájacia hadica a samotný kompresor. Vo vnútri máme ešte špičky na pripojenie a na fúkanie lôpt a ostatných predmetov. Takže zapínač, vypínač na svetlo a kompresor, zapnutie, vypnutie. Praktická taška, do ktorej si to môžeme uložiť. A v ďalšom videu si môžeme vyskúšať zase test. Takže vyzerá takto, označenie model. Model je to Yato YT73460 s LED svietidlom. Ak sa vám video páčilo, dajte odber a ďalšia rozbaľovačka bude zase s niečím zaujímavým. Ďakujem, majte sa.